Narodila sa 21. marca 1953 v Bratislave. Gymnasticky vyrastala v Slovane CHZJD Bratislava pod trénerským vedením Viery Halmovej-Mehešovej. Stala sa historicky treťou a zatiaľ poslednou športovou gymnastkou zo Slovenska s medailou z majstrovstiev sveta. Pod dievčenským menom Krásna prispela k bronzu družstva na majstrovstvách ČSSR 1970 v Ľubľane. Vo viacboji tam obsadila 25. miesto. Bola aj v príprave na olympijské hry 1972 v Mníchove. Na majstrovstvách ČSSR získala 2 bronzové medaily. V Bratislave 1970 na kladine a v Litvínove 1972 v preskoku. Po skončení súťažnej kariéry a absolvovaní Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave sa venovala trénerskej práci i rozhodovaniu. Usadila sa v Banskej Bystrici, kde pôsobila ako pedagogička na Pedagogickej fakulte, neskôr na Univerzite Mateja Bela. Mala výborné jazykové znalosti, viedla aj jazykové kurzy. V klube športovej gymnastiky TŽ Slavia PF Banská Bystrica, neskôr UMB, spoločne so Stanislavom Kútikom viedla dvojnásobnú účastníčku majstrovstiev sveta aj Európy žien Annu Mesarkinovú, ako aj účastníčku ME junioriek, respektíve Ejov Hilmerovú, Košičiarovú, Ruščinovú, Riskovú, Rehákovú a Vidúrekovú. V rokoch 1997 až 1999 viedla ženskú reprezentáciu Slovenska. Trénersky pôsobila aj v USA. Veľmi významné bolo jej rozhodcovské pôsobenie. Stala sa z nej najuznávanejšia slovenská medzinárodná rozhodkyňa športovej gymnastiky. Rozhodovala na olympijských hrách v Atlante aj na olympijských hrách 2000 v Sydney. Okrem toho odtiaľ komentovala gymnastické súťaže pre STV. V roku 1997 získala od Medzinárodnej gymnastickej federácie ocenenie pre najobjektívnejšiu rozhodkyňu na MS v Lausanne. Od UEG zase dostala zlatú medailu za technické analýzy zostáv a európskych šampionátov. Už od roku 1986 bola Ľubica Rísová technická spolupracovníčka Európskej gymnastickej únie UEG, potom členka Technickej komisie športovej gymnastiky žien v rámci UEG a v rokoch 1997 až 2001 dokonca predsedníčka tejto komisie. Z tohto titulu viedla rozhodcovský zbor na viacerých európskych šampionátoch. UEG ju neskôr prijala za svoju doživotnú čestnú členku. Do roku 2000 bola aj viceprezidentka Slovenskej gymnastickej federácie pre medzinárodnú činnosť. Dlho bojovala s ťažkou chorobou, ale stále zostala v kontakte so svojím milovaným športom. V apríli 2016 aj v ťažkom zdravotnom stave išla rozhodovať na predolympijskú kvalifikáciu v Rio de Janeiro, aby pomohla Barbore Mokošovej v jej napokon úspešnom boji o postup na olympijské hry. 4. apríla 2017 však svoj boj s chorobou vo veku 64 rokov prehrala. V slovenskej gymnastike zanechala Ľubica Rísová Krásna ako pretekárka, trénerka, rozhodkyňa i funkcionárka veľmi výraznú stopu.